krko má mohytovať hlavy mi. Nikela, aj na to pojde, teraz tu bola. A to je ATC. Ty nemáš item, Išaňo? Ja nemám item. Oni majú item rýchlo. Rýkon, Išaňo. Boha. Tak poď, ideme preč. Do piče. Ja som jeblinton. A čo si mám kúpiť? To je Galio brand na budúce. Čo mám kúpiť? Tam to, čo ti vybehne. Daj si sady predmetu. Už mám. Teraz to musím...